O VSS sa hovorilo, čo hráč, to reprezentant. Začiatkom 70. rokov predvádzali najkrajšiu hru v Československu. Jediné, čo klub nezískal, bol majstrovský titul. 60. výročie založenia si funkcionári a hráči pripomenuli futbalovým zápasom, kde nastúpili legendy VSS proti osobnostiam mesta. Na hrajúcej ploche sme mohli zazrieť hráčov ako Strauss, Schweilen, Štafura či Galis. Za osobnosti hráli atlét Jozef Plachý, hokejista Vincent Lukáč či František Kunzo, hráč Lokomotívy. Čo dodať, je to úžasné a krásne, že sa tak stretnú bývalí futbalisti aj v rokoch a ja ich neurekom, čiže som rád, že sú medzi živými a je to určite krásne stretnúť sa. Majú si čo povedať a takýchto akcií kvitujem a mohlo by byť oveľa viacej. Stretnutie sa začalo pre domácich vyvíjať nádejne, keď v prvom polčase rozvoľnil sieť ako ináč hlavou Jan Strauss, kanonier, ktorý vo svojej kariére nastrieľal 115 ligových gólov. O pár minút neskôr vyrovnal na konečných 1-1 František Kunzo, ktorý na olympijských hrách v Moskve získal zlatú medailu. Takáto akcia strašne nám dá veľa, pospomíname na niektoré časy, ktoré boli dobré a niektoré, aj, ktoré boli aj zlé. A je to fantastické niečo. Michal Savko, Televízia naša.